Hierarchia sa musí kus upraviť, pretože som premiestnil tie mladé sliepky sem, takže sa kus bijú. Bude to trvať 2-3 dní, kým sa kus udomácni a bude pokoj. Čo je lepšia správa, zase sneží. Chvala Bohu. Ďakujem Bože. Dúfam, že takto vydrží už. Lebo včera prevčerom pršalo. Chudáka snehuliaka, ktorého som postavil, tak už zostala len kopa snehu. Maťa, tu si? Tu si. Oh, my God.
Pojď, moje. Krásně zase padá. To je taká poticha na oči a aj dušu. Já jsem si ruku zamazal. A susedové kačky, aha. V tejto zime v jazere. Nie je zima. Minule, keď tu byla ta líška, tak strašně v noci škriekali, lebo sused ich nezatvára. Nahá ich vonka takto a oni spia tam v strede jazera. A strašně škriekali, tak jsem otvoril okno. Tamto ja mám izbu. A tma bola, tak jsem sledoval. Bleskom jsem fotil, že či nevidím líšku, ale chvála Bohu, nic sa im nestalo. No. Líšky sú schopné ešte aj do vody skočiť za potravou. Cecil. Ty ani nevidíš na ty mladé. A tu je jedna. Hej, hej, hej. Pozri se. No. Nebíte se. Chudierky perličky, aha. Chým se. Naučíte, nebojte sa. Všetko bude dobré. Zvyknete si na seba. Aj Dudroš, Cecil si na vás zvykne. Však Cecil. Dobrý Cecilko. Ahoj, Nikolka. Ahoj. Už je hluchá. Zistil som minulé, že nahluchla. Keď som povedal, Nikola už bola tu a teraz už. Už aj ona starne. Už 5 rokov bude mať. Na rok. No toto je to kuriatko, čo som v zajačinci choval, čo som našiel. Také maličké bola, teraz aká je sliepka s nej. Ale teraz som ma bojí ako čerta, tedy bola prítulná aj tá.
starý kohut je ešte tu. Už som dávnejšie vravil, že ho zarežem, ale ľúto mi ho je, lebo on bol dobrý kohút. Tak ešte nak je zatiaľ. Už je dosť staručky, pozrite sa aj na tie ostrohy na nohách, aké má veľké. Už má riadne ostrohy. Už má svoj vek tiež. Zo 6 rokov isto už. Mladý kohút je teraz vo vytržení. Vidí nové sliepky. Sliepočky. Nebyte sa. Nie ste zvyknutí na sneh. Tam ste boli v tej voliere. Kus to potrvá, kým si zvyknete. Aj tento kohút tiež nemá rád sneh. Tiež sa celý deň chlievci vydrží sedieť. Sa tam chá do chlievca. Nikola, čo naháňate? Čo rozmyslel si to, kohút? Otec a syn. Už si zvykajú pokuse na seba, nebijú sa. Až tak. A tento zástup, čo tu čaká na krmenie. Samý vrabec. Ani sa neboja. Vrabce. Ideme sa pozrieť ešte na liliputky. A vy sa skryte nové pod chlievce. Aha, Cecila. Cecil! Nesmieš. Pozrime sa aj na morky. Tu sedia mečky. Zima vám je, čo moje? Neboj sa, neboj sa. Kľud má, kľud. Kľud, kľud.
Seď. No, liliputky som dal hobliny, kusena, tu majú vodu, žrať, budem im dávať vodu Nuka, oni si ju tak nezamažu, lebo ich není veľa, aspoň im nebude zamrzať. Tu ste. Kus väčší priestor budete mať. Pre toto video je to všetko a prajem vám príjemnú prvú adventnú nedeľu. Chovu zdar, milí priatelia.